Stojí na prahu 50-ky a má veľký sen – postaviť dom. Hercovi Dušanovi Cinkotovi určite pomôže splniť si tento sen aj hlavná úloha v novom seriáli. Doktor Kešlánov je odkazný, že ide o ministra Podradského, kedy má náhodové práce. Pripravte miligram atropínu. Sympatický herec po búrlivej minulosti strávenej vo väzení žije celkom iný život. Aktuálne sa dokonca po koronakríze ocitá už aj na pľaci. Nakrúca celkom nový seriál našej televízie s názvom Ultimátum, kde hrá jednu z hlavných úloh primára kardiochirurgie. Vráťme sa ale ešte na chvíľu k Cinkyho súkromiu. Tam okrem manželky robí radosť najmä synček Olek. Koľkože už má mesiacov? Už má 20 mesiacov, už som dvíha činky a no, som dal na Instagram, tak to počúvaj, cvičiteľ jak svinia. Ešte raz. Hovorím, otvorte už posilovňu, lebo ho musím zobrať. Malý Olek s ockom nie len cvičí, ale usmiatý herec mu aj hrá a spieva. Dlho som neváhala a spýtala som sa Cinkyho, kedy bude druhé bábo. To si ma zaskočila teraz tou otázkou. Keď budeme mať dom? Teraz Cinky zasa zaskočil mňa. Chce stavať dom? Hovorí sa ale, že postav dom, zasad strom a splod syna. Áno, robím to naopak. Učili ma, že najprv faru, potom maru. Nie, ja to robím všetko naopak. Samozrejme, že som chcela vedieť o domčeku podrobnosti. Začíname snom. Už máme vysnívané. Uvidíme, čo bude ďalej. Hoci je všetko iba v rovine sna zatiaľ, Cinky už vie, že na stavbu by asi svoje herecké ruky nepoužil. Ja neviem, ale asi mám na to kamarátov, ktorí to všetko zvládnu o mnoho lepšie ako ja. Zatiaľ žije herec s manželkou a synčekom v podnajme. No už čoskoro by to inak o chvíľu 50-tník rád zmenil. My máme celkom jasnú predstavu, len nemáme na to peniaze. Tak šup do práce. Áno, už len pracovať. Tak držím palce, aby sa to podarilo. Ďakujeme pekne. Erika Barkolová, televízia Joj. Nedávno obletela svet správa o smrteľnej nehode nemeckého princa na motorke. Teraz leží v kóme aj obľúbená princezná. Viac na webe topstar.sk.